Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí priatelia, dnes slávime 28. nedeľu liturgického obdobia cez rok. Dnešné čítanie zo Starého zákona pochádza z knihy Múdrosti. Kniha vznikla v prostredí Židov, ktorí žili v gréckom kultúrnom prostredí. Napísaná bola len pár desaťročí pred Kristom. Predstavuje pokus o porozumenie s pohanskou kultúrou. Cestou k porozumeniu mala byť múdrosť, vďaka ktorej si človek dokáže vybrať pravé hodnoty. Podľa Evanjelia však niekedy nestačí ani múdrosť, ani dodržanie Božích prikázaní. Boh sám musí vojsť do nášho srdca a nášho rozumu, aby sme sa vedeli podeliť a rozdať sa. V druhom čítaní prirovnáva autor Božie slovo k ostrému meču, ktorý nám pomáha spoznať pravdu o nás samých. Svätú omšu dnes s nami slávi kňaz z farnosti Karlova Ves z kláštora minoritov Lucián Bogucký. Pri svätej omši sa zvlášť modlíme za zomrelých rodičov Františka a Matýlku Martinkovičových a starých rodičov z oboch strán. A teraz zahlbme sa do seba, spýtujme si svedomie a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, a Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa.
Prosíme ťa, Páne, nech nás Tvoja milosť ustavične predchádza i sprevádza, aby sme vždy horlivo konali dobré skutky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetkým veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Múdrosti. Modlil som sa a bol mi daný rozum. Prosil som a vošiel do mňa duch múdrosti. Jej som dal prednosť pred žezlami a trónmi a bohatstvo v porovnaní s ňou som nepokladal za nič. Ani drahokam som jej nestaval na roveň, lebo všetko zlato vedľa nej je trochou piesku a striebro popri nej za blato možno počítať. Miloval som ju väčšmi než zdravie a krásu. Chcem ju mať radšej ako denné svetlo, lebo jej svetlo nikdy nevyhasne. A spolu s ňou mi prišli všetky dobrá. V jej rukách je nespočetné bohatstvo. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Obdaruj nás, Pane, múdrosťou srdca. Obdaruj nás, Pane, múdrosťou srdca. Nauč nás rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Obráť sa k nám, Pane, dokedy budeš meškať. Zľutuj sa nad svojimi služobníkmi. Obdaruj nás, Pane, múdrosťou srdca. Hneď z rána nás naplň svojou milosťou a budeme jasať a radovať sa po všetky dni života. Rozvesel nás za dni, keď si nás ponížil, za roky, keď sme okusovali nešťastie. Obdaruj nás, Pane, múdrosťou srdca. Nech sa Tvoje dielo zjaví Tvojim služobníkom a ich deťom Tvoja nádhera. Nech je nad nami dobrotivosť Pána nášho Boha. Upevňuj dielo našich rúk upevňuj. Obdaruj nás, Pane, múdrosťou srdca. Čítanie z listu Hebrejom. Živé je Božie slovo, účinné a ostrejšie ako každý dvojsečný meč. Preniká až po oddelenie duše od ducha a kĺbov od špiku a rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. A niet tvora, ktorý by bol preň neviditeľný. Všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja.
chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Keď sa Ježiš vydával na cestu, kto si k nemu pribehol, kvákol si pred ním a pýtal sa ho: Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som obsiahol večný život? Ježiš mu povedal: Prečo ma nazývaš dobrým? Nik nie je dobrý, jedine Boh. Poznáš prikázania. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokrádneš, nebudeš krivo svedčiť, nebudeš podvádzať. Cti svojho otca i matku. Ale on mu povedal: Učiteľ, toto všetko som zachovával od svojej mladosti. Ježiš na ňo pozrel s láskou a povedal mu: Jedno ti ešte chýba. Choď, predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. On pri tomto slove zosmutnil a odišiel zarmutený, lebo mal veľký majetok. Ježiš sa rozhliadol a povedal svojim učeníkom: Ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Učeníci sa nad jeho slovami zarazili. Ale Ježiš im ešte raz povedal: Deti moje, ako ťažko sa vchádza do Božieho kráľovstva. Ľahšie je ťave prejsť cez ucho ihly, ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Oni sa ešte viac čudovali a hovorili si: Kto potom môže byť spásený? Ježíš sa na nich zahľadil a povedal: Ľuďom je to nemožné, ale Bohu nie, lebo Bohu je všetko možné. Počuli sme slovo Pánovo. Mocné sú slova apoštola Pavla. Možno nie apoštola, aj keď z listu Hebrejom niektorí apoštolovi Pavlovi pripisujú tento list, ale z listu Hebrejom. Všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Tak teraz to, čo poviem, o čom chcem spolu s vámi uvažovať, nie je nič, čo by nebolo obnažené a odkryté pred očami Najvyššieho. Prvé čítanie z knihy Múdrosti. Je človek, ktorý prosí. Tretie čítanie z Markovho Evanjelia. Je istý človek, ktorý prosí. Takže v dnešnej liturgii stretávame sa akoby s dvoma ľuďmi, ktorí prosia. Prosia o dobré veci. Prvý prosí o múdrosť a dar rozumu. A druhý prosí o život v nebeskom kráľovstve. Jednoducho o spásu. Jeden aj druhý naozaj rozumne prosí. Veľmi konkrétne. My sme žásni nad ich prosbou.
Ale jeden odchádza s darom, dostal tú múdrosť, po ktorej túžil a je nadšený, a druhý odchádza zarmutený. Odchádza zarmutený napriek tomu, že dodržiaval 10 Božích prikázaní od detstva. Ale zabudol na jednu veľmi dôležitú vec, ktorú sme niekoľkokrát dnes opakovali, kedy sme spievali responsoriový žalm. Obdaruj nás, Pane, múdrosťou srdca. Nie je múdrosť ako múdrosť. My potrebujeme múdrosť srdca. I tomu prvému táto múdrosť nechybala. Ale tomu druhému chýbala napriek tomu, že bol veľmi šikovný, lebo mal veľa majetku. To znamená, vedel sa točiť. Bol možno veľmi usilovný, bol veľmi šikovný. Ale nemal múdrosť srdca. Napriek svojej šikovnosti bol človekom zotročeným. Lebo v okamihu, kedy Ježiš mu povedal, nechaj to všetko a poď nasleduj ma, nevedel sa od toho odpútať. Z jednej strany chcel miesto v nebeskom kráľovstve a z druhej strany mu tak chýbala tá múdrosť, že jednoducho zatvoril si dvere. Mal je na dosah. A napriek tomu zatvoril si dvere. Tento človek z dnešného evanjelia nemá nič spoločné s tými ľuďmi, ktorí našli vzácnu perlu, ktorí našli poklad ukrytý v zemi. A ktorí kvôli tomu boli ochotní zbaviť sa všetkého, čo mali doteraz, aby to všetko získali. Sestri a bratia, pozrite sa. Človek z knihy Múdrosti, ktorý prosil len o jedno, o rozum a múdrosť, konštatuje, že s tým všetkým prišli všetky iné dobrá a nespočetné bohatstvo. A človek z dnešného evanjelia odišiel zarmutený. To neznamená, že my teraz musíme sa zbavovať svojich majetkov. Ale to znamená, že potrebujeme múdrosť srdca, ktorá Boha postaví na prvé miesto v našich životoch. Amen. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, i Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Sestri a bratia, modlíme sa s dôverou a nádejou k Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý nám zjavil, že Boh je všetko možné. Pane Ježišu Kriste, posilni nás a sprevádzaj,
keď robíme nesprávne rozhodnutia a tým ubližujeme iným ľuďom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu Kriste, posilni nás a sprevádzaj, keď ako cirkev nie sme dôveryhodní a nekráčame po správnej ceste. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu Kriste, posilni nás a sprevádzaj, keď viac nepočúvame Božie slovo a predsa si myslíme, že ho môžeme ohlasovať. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu Kriste, posilni nás a sprevádzaj, keď túžba po majetku dáva zabúdať na dôležité veci v našom živote. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu Kriste, posilni nás a sprevádzaj, keď ťa nasledujeme len polovičato. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu Kriste, posilni nás a sprevádzaj, keď nás obklopuje smútok a našim zomrelým otvor bránu do nebeského domova. Zvlášť prosíme za zomrelých rodičov Františka a Matylku Martinkovičových a starých rodičov z oboch strán. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pán Ježišu Kriste, pomôž nám veriť, že pre Boha je naozaj všetko možné. Potom dokážeme mocne a presvedčivo ohlasovať Tvoje posolstvo. Tebe patrí chvála, vďaka a česť, dnes i na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemovcému Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, príjmi naše modlitby a obetné dary a daj, aby nás posvätná služba, ktorú nábožne konáme, priviedla do nebeskej blaženosti. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spasonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Páne, Svätý Otče všemovci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On nás veľkonočným tajomstvom zázračne vyslobodil z jarma hriechu a smrti a povolal nás k sláve, aby sme sa odteraz nazývali vyvoleným pokolením, kráľovským kňazstvom, svätým národom a jeho získaným ľudom.
A preto všade ohlasujeme Tvoju moc a silu, ktorou si nás vyviedol z temnôt do svojho predivného svetla. Preto s anielmi a archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chvalospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky a lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Páne, zvestujeme a Tvoje zmrtvý vstánie vyznávame, kým nepríde sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvý vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Páne, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Páne, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Stanislavom, s pomocným biskupom Jozefom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odešli z tohto sveta a príjmi do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemoci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Páne, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehliade na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. I s duchom Tvojím. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Páni, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví.
Modlíme sa. Pane, Ty nás živíš pre svätým telom a krvou svojho Syna. Pokorne ťa prosíme, daj nám aj účasť na svojom boskom živote. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte krátke farské oznámy. Katolícky kalendár v pondelok je svätého Kalixta, v útorok svätej Terezie z Aviny, v stredu svätej Hedvigy, vo štvrtok svätého Ignáca z Antiochie, v piatok máme sviatok svätého Lukáša evangelistu a v sobotu svätého Jána a Izáka kanadských mučeníkov. Svätá omša v týždni bude v stredu a piatok o 18. hodine. Budúcu nedelu je svätá omša o 9:30. Budúcu nedelu je počas svätej omše aj program pre deti v domčeku. Po svätej omši budúcu nedelu bude zbierka na misie. Vďaka všetkým, ktorí podporujú našu farnosť. Aj vďaka všetkým, ktorí mali trpezlivosť so mnou. Ja viem, že s otcom Karolom to máte zážitok, no ale tak. Niektorí možno z Bratislavy prišli kvôli otcovi Karolovi, ale také prekvapenie tiež môže byť milé. Dobre. Vychádzajúc z kostola, ja som tam položil zopár takých minorických listov, môžete si to zobrať, aby ste vedeli, že nie sme sekta, ale poriadna rehoľa. Dobre. A všetkým vám prajem peknú nedeľu a požehnaný týždeň. Primíte teraz Božie požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Świat